Vítam medzi nami členku poetického súboru Novej scény, Kamilu Magálovú. Ruky poskávam, milostivá pani. Ale nie, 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 treba, ja si na to nepotrpím. Nie? Nie. No tak... Ja som Kamila. Tak ja som Julius a môžete mi tykať, ja som zvyknutý. Ale nie, nie, zostaňme radšej pri tom vykaní, je to noblesnejšie. No, vidíš. A tak, sadneme si. Prosím. Prečo sa na mňa tak dívate? Prepáčte, ale... Pripadáte mi, ako keby ste sa vrátili pri najmenšom zo zajatia. Pardon, ja som nechcel byť dotieravý, ale my sme tu nemali ženu ani nepamätám. Vážne? No, no, tak Di Barbora, Dočolomanský, Zelenaj, Kňažko, Filip. No a čo vás na mne zaujalo? Oproti takému Filipovi. Ten rozdiel, viete? Ja nechcem zabiehať do podrobností však, ale... Ale prečo len zabehnite? Áno, no tak... Ja by som to formuloval takto, viete, vy ste už, povedal by som, celkom iná kvalita. A pritom ja nesúhlasím so všeobecne vžitým názorom, že Filip by bol nejaká príšera. Ale prečo príšera? Náhodou, Filip je milý, sympatický človek. No tak, milý, sympatický. Je to človek. Zostaňme pri tom. A tí ostatní takisto sú to všetko pohotoví, inteligentní, vzdelaní ľudia, ale čo z toho? Čo z toho, Kamila? A v tom sa roztvoria dvere a vojdete vy. A všetko, ako keby sa tu rozžiarilo, rozkvitlo. Ja sám sa cítim ako mladý, 50-ročný chalán. A to všetko spôsobila vaša prítomnosť. Vy ste sem vniesli akúsi zvláštnu, ja sa to nebojím povedať, poetickú atmosféru. Oh, vy mi lichotíte. Áno. A som šťastný, že mám tú príležitosť vám lichotiť. Viete, ja som už tak dávno chcel lichotiť, ale nedalo sa. Nebolo komu. Predstavte si, že by som toto, čo hovorím vám, bol rozprával Gabovi Zelenajovi. Myslíte si, že by vás pustil k slovu? No, ja to myslím úprimne. Veď sa pozrite, aj diváci tuto v štúdiu sú celí rozžiarení. No, niektorí sú zamračení. To sú ženy, to si nevšimli. Alebo môj priateľ Julius. Kde si Julius? Ty poetická duša. Už? Už. Dovolíte, Kamila, aby som si k vám prisadol? S radosťou. Áno, s radosťou si k vám prisadnem vždy. Pretože už dlho sledujem vaše divadelné kreácie na jednotlivých javiskách. Prosím, moja pernamentka. A tak dnes, ako aj voľakedy, pred mnohými a mnohými rokmi sa mi páčite. No, pred mnohými a mnohými rokmi, keď ste začínali. To pred mnohými a mnohými ste mohli vynechať, nie? No tak mohol, ale ja som nevynechal. Pretože ja nevynechám nejakú možnosť pokochať sa vo vašom umení, ktoré je plné, Kamila, plné vzdoru, plné vášne, plné poézie, to umenie. Veď, Kamila, čo je mladosť? 25 rokov, maďžne, a kto to dieťa čičí? Ja, ktorému znela v ušiach pieseň matky otrokyne. Hej, Ježo, driemeš? Treba sadiť, hybaj. Kamila, aby som nezabudol, pozdravujú vás hory a lesy. Z tej duše pozdravujú vás. Teda, Kamila moja, tak sme my. A to je všetko, čo viem. Prepáčte, ale som tu dobre. Mám taký pocit, ako keby som bola... Blázinci. Dobre. Na recitačných pretekoch. A to je jedno. Aha. To je podobné. Sedávam v
porotách pod chvíľou. Áno? Áno. Sadneme si. Všetkému je na vine on. No, priznaj sa, vy si špán. No? No áno, no on mi prikazoval, aby som medzi rečou vždy dačo zarecitoval. Priznaj sa. Ale medzi rečou, nie naraz. Viete, Kamila, prepáčte, ale my sme si mysleli, že keď ste členka poetického divadla, takže by sme sa mali nejako prispôsobiť, aby sme nepôsobili ako úplný nevzdelaný. Ale to nepôsobíte. O, ďakujem vám. Ale zdanie klame. Prosím? Zdanie klame, myslím, chcem povedať, že ja básničky nerecitujem. Nie? A prečo? Lebo to neviem. No, ale to predsa ešte nie je dôvod. No, v mojom prípade je. No? Mámo, viete, no tak, keď tak vidíte recitovať takého... No, nemenovať. Takého recitátora. Tak. Tak, ako sa vie primerane tváriť pri tej recitácii, tak to ja neviem. No, skúste to. Ale nie, to ale ja naozaj si to môžete dovoliť medzi nami. No dobré, ale pomôžete mi. No prosím, môžete dovoliť všetko. Áno? No, tak ideme. Tak pekne sa zahľadte, nadýchnuť a nadpis. Edgar Allan Poe Havran. No, a takto by ste sa nedostali ani do okresného kola. A tam už podávajú aj guláš.